Môže sa postaviť advokát a prísť medzi novinárov, keby ste zastupovali Kováčika, aby som povedal tak. Dal som návrh, aby bol vypočutý Kliment a Hrubala. A sudkyňa Záležská to zamietla. Kedy môžete podať sťažnosť proti rozhodnutiu o prepustení človeka na väzbu? No vtedy, keď máte rozhodnutie o prepustení z väzby. A to rozhodnutie o prepustení z väzby kurva neurobila nejaká prokurátorka Dušan Kováčik. To urobil Kliment a to urobil Hrubala. A je fakt dnes, Kliment na to vôbec nereaguje, ja som už 4 tam napálil verejne, že nech povie, ako pozná Kudličku vo vzťahu k tomuto. A Hrubala nech vysvetlí, prečo tak rýchlo reagoval po rozhodnutí Klimenta, to bolo do týždňa vybavené. Kliment dal právny názor a na ďalší týždeň už volal Hrubala Kudličku na súd a okamžite ho púšťala za 100 000 no. Jak je možné, že ho nepočuli? Jak by môže povedať, mohol by to advokát povedať? Čo by sa mohol advokát povedať? Tak páni a dámy, tak tu niekto pustí mafiána Kudličku z väzby a môj klient sedí tu s putami na rukách a hrozí mu 20 rokov väzenia. Môže to mediálne povedať? Prečo to nehovorí? Toto by si vidíte. Môže. Už sme povedali aj my horšie veci. No aj prípad, ale toto je, nech to vysvetľujú. A ešte už som bude povedal.